Poznáš ten pocit? Ale nie, poznáš ten pocit, keď ti niekto začne ťa vyprávať nejakú zaujímavú storku, ide ti povedať nejaké tajomstvo a opäť sekúda to povie, že ja som si to rozmyslel, necháme to radšej tak. Alebo ten pocit, keď niekto natáča tvoju obľúbenú hernú sériu a sekne to presne v tom najviac zaujímavom a potom to 3 roky nenatočí. Chlapci, tu si sekneme dnešný partík. Dúfam, ďalšie bez skorej ako o 2 mesáce. Alebo ten pocit, keď si pozeráš vyčilovaný storky na Instagrame, vidíš tam degenera, ako otvára nejaký super cool čaj, pripravuje si ho, mieša ho, sype tam tie ingrediencie, teší sa na to, keď to konečne vypije a povie, aké to je a on to zaleje a skončí. Nie! Lebo ja hej! A teraz to zalejeme. Dobrý deň, dobrú. Ako neviem, či si pamätáš. Daj, kde je zdrajťa, Ivko? Pri úplne demento videjku, ktoré vzniklo, presne tak ako hovorím, pozeral som si storky, videl som degener, ako pripravuje nejaké super cool čaj, úplne hovoril, že to je super čaj, čo? Tak ja úplne natešený cením za tým, že aký bude, vieš, keď je to už ochutná a on to zrazu sekne a hovoril, že na čo by som tam dával, ako to chutí, keď to nikoho nezaujíma. Zaujíma ma to, zaujíma. Nasral som sa strašne vtedy, hneď som otváral Google, napísal som tam ten čaj, objednal som to z prvého obchodu, ktorý mi vyhodilo a mám to tu. Trošku drahá sranda, tu máš cenu čaju, tu je poštovné. Išlo to až 6 a dneska si áno, vyskúšame ten postratý čaj, lebo ma to už sere. Chápeš? Také som mal nervy. Ja tam vydešený, kúkam tie storky, že aké to bude a on to nepovie. Chodori ti, ty vilko, ja si to otestujem aj sám, degener. Boha, takú peknú krabičku kvôli jednému čaju. Taká pekná krabička kvôli jednému čaju. Tak urozumiem, ne? No, ako hovorím, 6,82 za posratý čaj, ale mám to tu takýto krásny, Liju Wax Shoyang Instant Milk Tea, poďme na to. Najprv to musíš takto ako vyzliec z tej fólie. A ja si dneska špeciálne kameru vezmem do ruky, do paprčky. Čaj, proste čaj, ideme zrobiť čaj. No, dáš do faka? Dáš do faka, upraceš, robíš si priestor pracovný. Čaj, proste čaj. Je to čaj. Urveš ten vrch. A čo je vnútri? Vysypeš. Máš tam slamku. Chuderky korytnáčky, nie je to papierové. Máš tam pinzetu, guličky, ďalšie guličky. Toto je niečo strašne príjemné. A čaj, je tam aj čaj, čaj. No, keďže návod je tu, najša sike, nerozumiem, zvolím metódu presne rovnakú, ako som videl na storkách, dáš to a všetko a zaleješ to. Nejaký statív by to chcelo. Výborne. Takže, toto neviem vôbec, čo je. Nie. Boa, víš čo, ja najprv dám zrobiť vodu. Potom zase budem srať. Tu máš proste čaju. To sa jak otvára zase toto. Tu. Vonia to jak staré ponožky. Toto je tiež dobre vymyslené. Super. Čaj. Vôbec neviem, koľko tam to mám dať. No, dal som tam vodu. Tak, bo je tu taká riska. No a teraz tam vtrepeš zvyšok a dúfam, že to nepreteče. To kto vymýšľal toto? Ja to neviem otvoriť. Celý som od toho zasratý. Toto čo je? Jak to mám asi... Čo je toto? To je nejaká tekutina iba. No, dobre. Celé to tam môžem dať. Vonia tak sojová omáčka. Ďalej tu máš toto. Už sa mi tak šmykajú ruky, že... Proste to otvoríš. Tam sú tie hovná korytnačie. Nasypeš korytnačie hovná. Odpad vedľajšieho produktu. A potom tu je ešte tajomný bug. Tu mi pomôže Jožo. Čo to je? To je taký prach? To čo je za prach? My sme pred chvíľkou sa zobudili, ako prvé si zamiešávam Queen Collagen. Čo to je?
To čo je? No, a čaj je hotový. To čo je? No, a už iba zamiešaš. Dívaj sa. Čaj, to je čaj. Zamiešaš. Som rád, že to nevytieklo, ale asi dáš to robiť zle. Chlapci, už nám to krásne bubloci, už sa nám blíža Vánoci. No, jak také kakauko to vyzerá, jak taká kávička. Čaj! Čo to je za hnus toto? Také hovna mi tam dali? No toto už asi vyluhované, dám to ven. To som zvedav. Počkáš, kým sa čaj zrobí, musíš počkať tak 3 minúty. Tri minúty prešli. Konečne. A myslím, že čaj je pripravený. Vybereme sáček. Není akože moc dorobený. Nezabudni ako fajný čaj šmenker. To vždy vycucať. A čaj je hotový. Čaj je hotový. No a to je všetko. Vidíme sa pri ďalšom videu. Dobrý deň, čus. Ideme to ochutnať. No, ako vidíte, čaj je hotový a ideme si cucnúť. Páli. Už viem, čo bol ten bielý prášok, to je nejaký cuker, nejaké také mlieko s cukrem, je to také akože mliečne sladké. Taký mliekový čaj. Tonight for dinner we had burger bites, so I'm going to show you how to make them. They are a hit. So you are going to season your ground beef and put it in a muffin pan like so.
Then you're gonna get yourself some cheddar cheese. You can shred it yourself, or if you aren't so strict, you can use pre-shredded, but I like to shred it myself. So then you're gonna put in some bacon bits or cooked bacon cut up, and you're gonna mix it around. Don't mind me, I'm super messy. Then you're gonna scoop that inside those little pockets that you put in the ground beef, and you're gonna fill them all. Then preheat your oven at 400. I put them on a pan because they leak sometimes with grease. You put them in there for 15 minutes. Then you're gonna drain your grease and enjoy with your favorite side dish and topping. I love this chipotle aioli. It's amazing. Tell me what you guys think. Taký jemný mliekový čaj. Mňa by zaujímalo, ako chutí tá gulička na spodu. Bo keby to vcucne v tom slamku, tak asi ma roztrhne. A keďže je to ázijský čaj, halo, tak môže aj palicu. To bude chalank. To je moc hlboké. Každá palička je iná. Zračka. Navrhujem počkať ďalšiu hodinku a tento čaj si vychladiť. Dáš fajne horúce do chladničky, nech tú chladničku aj porazí. Snáď to vydržíš chladničku. Čau. Vieš čo? Radej to vyťahneme. Dlhšie ako 5 minút to nenechám. A využijeme, že sa ochladzilo. Nie. Tým chladne čaj som si dal falbusy u tohto hlupáka. Vyzerá, že už by to mohlo byť. Tak povedz ty, hej? Konečne čaj! Čaj! Konečne čaj! Ideme? Ideme? Oh. Mm. A guličku? Mm. Mekučko aj vnútri. Nebičku papulke, to bol krásne, pane Bože, stalo za tie peniaze, nie? Sa mi zasekla v hrdle. Taký strašne jemný, také krémové guličky. Čaj! Konečne! Ďakujem za pozrite a zobte si čaj. Ja už neviem.